Najsilnejšia energetická ochrana. Vltavín, líbyské sklo, larimar, šungit, kyanit, cintamány, fenakit, šivalingam, pyramidálny žiarič energie s DNA špirálou. Elity, ktoré vládnu svetu, nás všetkých zotročujú, týrajú a nechcú, aby ste vedeli pravdu. Démonizujú všetko, čo slúži dobru. Chcú ľudí chorých, utrápených, zničených, frustrovaných, žijúcich v strachu, zúfalstve a v beznádeji. Potláčajú všetky možnosti a spôsoby, len aby ľudia nemohli dosiahnuť kontrolu nad svojim životom a nad vlastným zdravím. Zašlo to až tak ďaleko, že ovládajú dokonca aj alternatívne weby. Až 90% týchto webov je pod ich kontrolou. Sú elitami platení, aby šírili dezinformácie a aby ľudstvo odviedli od Boha a od skutočnej pravdy. To na úvod a teraz vás, milovaní drahí bratia a milované drahé sestry, zasvetím do spôsobu, ako svoje telo chrániť pomocou vzácnych a veľmi silných energetických minerálov a kameňov. Väčšina z nich pochádza z vesmíru. Všetky kontakty pre Slovensku aj Českú republiku, kde nájdete tieto všetky produkty pod jednou strechou, nájdete v popise videa na mojom kanáli k tomuto videu. A teraz začínam rozprávať o týchto produktoch v takom poradí, ako sú napísané v nadpise. Nech sa páči, moji milovaní, ideme na to. Vltavín. Vltavín má dve zásadné funkcie. Teraz je jediným kameňom na planéte, ktorý asistuje hviezdnym deťom pri aklimatizácii na prostredie pozemskej úrovne. Vltavín má veľa spoločného s bytostiami z Plejád, Síria, Orionu a ďalších hviezdnych systémov. Pokiaľ je vltavín používaný pravidelne, aktivuje vyššie mozgové centrum a znovu prebudí latentné spomienky, poznanie a informácie. Vltavín umožňuje komunikáciu s vyšším ja a s mimozemskými entitami. Kryštál má svoju vlastnú kozmickú vyššiu dušu, vďaka ktorej sa môžete dostať do kontaktu so samými najvyššími majstrami a vesmiernymi poslami. Ak budete kameň držať na svetle a zahľadíte sa do neho, dôjde k posunu vášho vedomia. Tento kryštál vás zavedie do vyšších dimenzií a umožní vám prejsť procesom rastu. Kryštál musí byť uzemnený, pretože v opačnom prípade by ste sa ocitli bez pevnej základne a zbavení svojich vlastných koreňov. Následky pôsobenia vltavínu dokáže stabilizovať energia vychádzajúca z horského kryštálu. Vltavín je obdarený mimoriadne vysokými vibráciami, ktoré otvárajú a čistia rôzne bloky a harmonizujú čakry. Pomáha do vášho tela preniesť božský plán a urýchľuje duchovný rast. Vltavín rezonuje s korunou čakrov a otvárajú, aby dokázala vnímať najvyššieho duchovného sprievodcu. Jedná sa o kameň, ktorý dokáže presahovať čas. Položený na tretie oko umožní vltavín pohybovať sa dopredu do budúcnosti alebo späť do minulosti, aby ste zmiernili súčasné trápenie alebo pochopili zmysel toho, čo sa odohráva medzi jednotlivými inkarnáciami. Vltavín položený na srdce prináša úľavu od smútku za domovom všetkým, ktorí nepochádzajú z tejto planéty. V duševnom živote pomáha otrhnúť sa od každodenných pozemských starostí, ako sú obavy o peniaze a strach z budúcnosti. Na telesnej rovine vltavín spúšťa silné prívaly energie smerujúce do tela, ktoré môžu mať obrovské metafyzické dôsledky. Sťahuje informácie zo záznamu akáše a svetelného tela, ktoré je potom možné ďalej spracovávať a vedome používať. Tento proces môže trvať istý čas, urýchli však duchovný rast a zvyšuje osobné vibrácie. Tieto kamene prišli na Zem ako tektitové fragmenty pred 14,8 miliónmi rokov z Plejád. Obsahujú čistú plejádskú podstatu Božej lásky. Ich extrémne vysoká vibračná frekvencia aktivuje spustenie v duši, ktorá vyvolá naše spomienky na náš skutočný domov. Slúžia ako silný katalizátor pre náš domov do 6. dimenzie a viac. Líbyské sklo. Líbyské sklo je najčistejší klenot našej planéty. Nachádza sa na jedinom mieste na Zemi, a to v púšti medzi hranicami Egypta a Líbie. Ide o najčistejšie sklo obsahujúce čistý kremík. Je to unikát, ktorý si na svoju poslednú cestu brali aj všetci egyptskí faraóni. Tieto kamene prišli na Zem ako tektity z hviezdneho systému Orion pred 26 miliónmi rokov. Obsahujú kódy zo systému hviezd Orion na transformáciu duality. Môžu nám pomôcť ako katalizátor pri transformácii nášho vnútorného tieňa. Tu však musím vysvetliť dva pojmy. Prvý, čo je to dualita.
Dualita je to, čo všetci zažívame na Zemi. Na vlastné oči vidíme a cítime, ako tu na Zemi prebieha boj medzi temnými silami a silami svetla. Dualita je stav, kde sú oba tábory bytosti od seba oddelené ilúziou zabudnutia. My pritom tvoríme jednotu a nie je medzi nami žiadny rozdiel. Sme jedno. Bytosti sú však v stave narkózy a vykazujú stav duchovnej slepoty, čo sa nazýva v konečnom dôsledku nevedomosť. Nevedomosť je príčina utrpenia každej ľudskej bytosti na Zemi. Pretože každý jeden krok, akcia aj myšlienka človeka, žijúceho v nevedomosti, spôsobuje človeku iba trápenie. Nevedomosť je vlastne absencia poznania, ktorou je skutočná pravda, ktorá pochádza zo zdroja. Takto každý tábor pre seba vníma svoju cestu ako tú správnu. Temné síly sa dávno oddelili od zdroja, ktorým je Boh, a odvtedy vzniklo zlo. Teda to, čo nazývame dualita. Zdroj nie je tvorca zla a nemá s ním nič spoločné. Dualita zanikne, ak bude vo vesmíre vyčistená posledná primárna anomália a ak všetky zostávajúce temné sily, ako fyzické, tak nefyzické, budú odstránené. Každý, kto je vlastník líbyského skla, vlastne jeho držaním v ruke čistí posledné zvyšky duality, ako na sebe, tak aj vo svojom okolí. Takže vlastne premieňa všetko negatívne na čisté svetlo a lásku. To je tá transformácia duality. Tma sa mení na svetlo. Druhý pojem na vysvetlenie je vnútorný tieň. To je stav človeka, ak sa bojí sám seba. Medzi ľuďmi sa často používa fráza bojí sa aj vlastného tieňa. V smysle, že sa bojí zhodnotiť sám seba. Bojí sa nahliadnúť do svojho vnútra, do svojho vedomia a správne tam analyzovať svoj duševný stav, akom sa nachádza, ako aj svoje emocionálne rozloženie. Ak si človek sám za seba neuvedomí svoje činy, aké v živote urobil a ako na tom je, tak takémuto človeku niet pomoci. Na to, aby sa človek mohol vyvíjať a napredovať, musí chápať sám seba a musí sám seba milovať. Musí si vedieť sám sebe odpustiť. Ale musí vedieť odpúšťať aj ostatným. Veľa ľudí na Zemi neznáša samých seba, nenávidia sa, nevedia si sami sebe odpustiť a nevedia odpúšťať ani ostatným. Týrajú sa vo vlastnej mysli a vinia sa za rôzne veci. Cítia vinu a sú zúfali. Toto všetko sú deštruktívne, negatívne archonské programy vytvorené temnými silami. Kameň, líbyské sklo je len pre ľudí, ktorí dokážu pracovať sami so sebou a chcú sa vedome zmeniť. Takí ľudia, ktorí sa nechcú zmeniť a sú psychicky labilní, takým môže tento kameň iba ublížiť. Tento kameň navyšuje neskutočne veľké vibrácie a používa sa na dobíjanie sily, ak ju už vôbec nemáte. Larimar. Nachádza sa iba na jednom mieste na Zemi, a to v Karibiku, v Dominikánskej republike. Dominikánska republika je pozostatok bývalej Atlantídy. Larimar je vzácny poklad z Atlantídy. Vyžaruje lásku a prináša kľud a vyrovnanosť. Na duchovnej úrovni dodáva sily. Larimar umožňuje spojenie so svetom anielov, rovnako ako nadviazanie kontaktu s ďalšími svetmi. Jedná sa o vynikajúci kameň pre všetkých, ktorí hľadajú spriaznenú dušu. Dokáže tiež vyliečiť rány pochádzajúce zo vzťahov v minulých životoch a staré srdečné traumy. Odbúráva sklon k správaniu, ktorým si jeho majiteľ sám škodí, zvlášť zvyk zaujímať pózu mučeníka. Pomáha pri prevzati kontroly nad vlastným životom. Zvlášť užitočný je pri potláčaní pocitu viny a odstraňovaní strachu. Ako zemský liečivý kameň udržuje Larimar spojenie s energiou bohynie Zeme. Pomáha ženám naladiť sa opäť na vrodenú ženskosť a obnoviť ich spojenie s prírodou. Keď sa položí na zem, dokáže vyrovnávať nerovnováhu v hladine zemskej energie a likvidovať vplyv geopatogénnych zón. Po umiestnení na srdce, tretie oko alebo solar plexus, prípadne pri jemnom prechádzaní po tele, odstráni Larimar pripojené entity. Podporuje činnosť tretieho oka, srdečnú, korunu a krčnú čakru a umožňuje zahájenie samoliečebného procesu. Zvlášť prospešne účinkuje pri problémoch s chrupavkami a krkom. Odstraňuje zablokovanie energie v hrudi, hlave a krku. Dá sa tiež položiť na stuhnuté klby alebo zablokované tepny. Po priložení na bolestivé miesto z neho rýchle vytiahne bolesť. Používa sa ako nástroj pri reflexológii, pretože dokáže odhaliť miesto nerovnováhy a prečistiť meridiány. Larimar nazývajú aj kameňom delfínov. Patrí medzi najzácnejšie polodráhokamy na celom svete.
Je užitočné mať Larimar pre tých, ktorí sú náchylní na prechladnutie a kardiovaskulárne ochorenia, ako aj sú často pod stresom. Larimar ochráni tehotné ženy pred krvácaním z maternice a ak použijete kameň na rany a pooperačné stehy, pomôže to znížiť riziko komplikácií spojených so zápalom. Larimar je jediný minerál na Zemi, ktorý dokáže opraviť poškodené štruktúry ľudskej DNA. Šungit. Šungit je 2 miliardy rokov stará polyminerálna uhlíková hornina, ktorej jediné nálezisko sa nachádza v Karélii v severozápadnom Rusku. Šungit má neobyčajné zloženie, štruktúru, fyzikálne a chemické vlastnosti. Má mimozemský pôvod. Vedecké výskumy preukázali rad úžasných vlastností šungitu. Jedná sa nielen o liečivé kamene, ale aj o rušičky geopatogénnych zón a kamene na úpravu vody. Od diamantu a grafitu sa šungit líši svojou molekulárnou štruktúrou. Molekuly sú tvarom podobné futbalovej lopte a nazývajú sa fulerény. Šungit je jediný neraz na Zemi, ktorý liečebné fulerény obsahuje. Karelský šungit je uložený v najstarších vrstvách zemskej kôry. Má vysoký obsah fulerénov. Fulerény boli nájdené aj v meteoritoch. Ukázalo sa, že pri vzájomnom pôsobení s vodou má šungit liečebné vlastnosti. Pretvára vodu na biologicky aktívnu. Voda s energoinformačnou matricou šungitu pomáha pracovať všetkým biologickým štruktúram organizmu bez toho, aby potláčala zdravé bunky. Fulerén je najvýkonnejší a dlhopôsobiaci antioxidant a zároveň univerzálny sorbent. Jeho schopnosti čistiť vodu od škodlivých prímesí sa skutočne nič nevyrovná. Dokáže súčasne dodávať organizmu prospešné stopové prvky a makroprvky a pohlcovať škodlivé. Voda zo šungitu lieči choroby srdca a pečene, pankreas, obličky, žalúdok a zápal žlčníka, alergie, anémie, reumatizmus. Čistí a absorbuje z vody ťažké kovy, železité prísady, organické zlúčeniny a mikróby. Používa sa aj v kozmetike a pitím tejto vody sa zbavujeme aj psychických záťaží. Akokoľvek sa rozhodnete šungit používať, prajem vám pocítiť jeho liečebné účinky a spojiť sa s jeho silou vesmíru a našej Zeme. Energie, ktorá je miliardy rokov stará a je v každom z nás jeho malá čiastočka. Pri používaní šungitovej vody k pitiu alebo k vareniu predídeme chorobám tráviacich orgánov, kostnej a svalovej sústavy, nervovej sústavy, ako aj krvného obehu. Každodenné umývanie šungitovou vodou vyhladzuje pleť, dodáva jej pružnosť a mladistý vzhľad. Žijeme vo svete plnom škodlivých žiarení, ktoré sú neviditeľné, no na všetkom organickom zanechávajú negatívne stopy. Je to doba stresu, kedy sme viac nervózni, bez nálady, unavení, chorí či malátni. Skúšky mnohých vedcov jednoznačne dokázali, že šungit vytvára vo svojej blízkosti akýsi ochranný štít. Chráni nás nielen pred vplyvom škodlivých elektromagnetických žiarení, ale aj patogénnych zón. Pomáha pri liečbe ochorení. Je to kameň, ktorý do seba pohlcuje všetko negatívne, škodlivé a zlé. Sústreďuje sa na obnovu všetkého dobrého, užitočného, vyžaruje liečivú energiu, odstraňuje únavu a hlavne zvyšuje celkovú imunitu organizmu, teda nášho tela, aj tela zvierat či rastlín. Skúšky zároveň dokázali, že tento kameň vytvára ochranný štít, v ktorom je eliminované negatívne žiarenie. Čiže slúži nielen na ochranu, ale aj spoľahlivý boj. Odporúčam váš byt vybaviť tak, ako som to urobil ja, viacerými šungitovými pyramídami rôznej veľkosti. Taktiež šungitom v tvare vajca aj v tvare kocky. Každý z týchto tvarov inak energeticky pôsobí. Je dobré mať doma v byte obyčajný čierny šungit, z ktorého sa dajú vyrábať a tvarovať tieto predmety, ale je dobré zohnať si aj elitný šungit, ktorý je najsilnejší. Z neho sa nevyrába nič, lebo sa ťažko tvaruje. Je však najsilnejšou možnou formou energetickej ochrany na Zemi v odrážaní elektrosmogu, ako aj v jeho potláčaní. Tu platí pravidlo, čím viac toho v byte máte a čím väčšie kusy, tým je väčšia ochrana. Stále sa dá dokupovať, tak ako to robím ja už celé roky. Kyanit Disten. Kyanit je jedným z dominantných silových kameňov tejto doby. Nachádza sa iba na jedinom mieste na Zemi v Brazílii. Kyanit sa nachádzal v spiacom stave po tisíce rokov, pokiaľ neprišiel teraz jeho čas. Vo svojom účele je kyanit jedinečný a žiadna iná kryštalická bytosť nemôže nahradiť jeho jedinečné poslanie alebo zastúpiť jeho funkcie.
Rovnako ako u selenitu majú tieto kryštály dlhé pruhované línie. To naznačuje, že paralelné línie prechádzajúce dĺžkou kryštálu budú navyšovať a viesť frekvencie elektrickej energie. Okrem toho špeciálne energie, ktoré kyanid vyžaruje, prostredníctvom svojich línií sú jemné éterické esencie myšlienok. Kyanid je schopný meniť svoju frekvenciu z éterického stavu rozšíreného vedomia do hustejšej úrovni mysle. Kyanid svojou vláknitou prispôsobivosťou smeruje a sťahuje božskú esenciu do éterickej substancie mysle k vytvoreniu myšlienok. K vytvoreniu myšlienok, ktorými si môžete manifestovať do života veci, ktoré potrebujete. Myseľ je otlačkom toho, čo si budete materiálne manifestovať. Kyanid otvára a očisťuje jemné energetické dráhy tela. Z dôvodu jeho vlastnosti je intenzívne odporúčaný pre meditáciu a pre tých, ktorí chcú pracovať s vyšším ja. Tento kameň má neobmedzenú energiu a neakumuluje negatívne vibrácie, preto nepotrebuje takmer žiadnu očistu a čistenie. Je to mocný, výkonný zosilňovač energie vhodný pre meditáciu, vzostup duše, ducha a ako syntetický umelý kameň. Spája nás s vyššími kráľovstvami a pomáha nám porozumieť našu identitu a zmysel života. Stabilizuje naše biomagnetické pole. Obnovuje energiu fyzického tela so silným upokojujúcim účinkom, prinášajúcim mier a vnútorný pokoj. Pozbudzuje formovanie psychických schopností, komunikáciu na všetkých úrovniach a podporuje logické, racionálne myslenie. Kameň Cintamani. O tomto vzácnom drahokame z vesmíru som napísal zvlášť článok a vyšiel nahovorený ako video. Tento článok vo forme YouTube videa má názov Kameň Cintamani – vzácny drahokam z vesmíru. Je to niečo, čo sa nedá porovnať s ničím na Zemi v hodnote. Tento kameň je tak vzácny a unikátny, že globálne elity sa ho moc boja a začali ho demonizovať cez dezinformačné weby ako Tadesco a Aluška. Nezačali demonizovať iba tento kameň, ale aj kobru, hovorcu hnutia odporu, ktorí oslobodzujú našu zem od temných síl a od elít. Vraj je kobra had a čisté zlo. Títo sociopati očividne nechápu, čo hovoria a ako klamať ľudí, pretože kobru osobne poznám a je to človek ako ja, ktorý oslobodzuje túto zem a musí byť ukrytý celú dobu ako anoním. Tak ako som ja Slovák, on je Slovinec. Meno, ktoré mu síly svetla vybrali, je len dočasné, pokým nepríde udalosť, teda event. Názov Cobra je skratka pre kompresný prielom v anglickom jazyku. Compression breakthrough. Ak nastane kompresný prielom, ten spustí udalosť. Cobru označujú títo sociopati za nejakého blogera, ktorého nikto nepozná a pritom je to jeden z najmúdrejších ľudí na Zemi a vykonáva asi tak veľké poslanie na Zemi ako Putin, ako ja a iní, čo Zem oslobodzujú. Cobru pozná milióny ľudí na Zemi a riadi obrovské projekty už dlhé roky, aby sme všetci boli oslobodení. Ak ide do tuého, elitami platení dezinformátori očividne nechcú, aby sme sa dostali z tohto otroctva. Pritom dakedy Cobru sami šírili v dobrom, ale asi im pamäť už neslúži. To je znak toho, ako sa práve teraz odmaskovali a komu slúžia. Rozhodne to nie je svetlo. Fenakit. Fenakit je obdarený jednými z najvyšších vibrácií, aké boli dosiaľ u kryštáľov objavené. Spája osobné vedomie s vyššou frekvenciou, čím umožňuje prevedenie informácií pochádzajúcich z vesmíru na túto zem. Navezuje kontakt s anielskou ríšou a najvyššími majstrami. Fenakit má očistný a integrujúci účinok. Privádza dole na zem vyššie duchovné vibrácie. Rezonuje s éterickým telom, aktivuje vyššie svetelné telo a napomáha pri procese duchovného rastu. Tento kryštál dokáže liečiť dušu a očisťuje vyššie jemné i nižšie fyzické telo, aby mu dokázalo slúžiť ako použiteľný dopravný prostriedok. Energiu tohto kameňa ale môžu používať iba tí, ktorí sú sami pripravení, aby sa so svojimi vlastnými vibráciami posunuli na vyššiu úroveň. Fenakit má silný vzťah ku všetkým čakrám. Súčasne napovedá, ako ich všetky liečiť a aktivovať. Podnecuje tiež činnosť tretieho oka a aktivuje vyššiu korunnú čakru, sprostredkovateľku vnútorného poznania. Madagaskarský fenakit má interdimenzionálnu povahu. Pokusmi sa zistilo, že dokáže navodzovať spojenie medzi rôznymi galaxiami. Fenakit z Brazílie má často svojho vlastného kryštálového sprievodcu. Fenakit účinkuje na jemnej, vyššej úrovni, kde sa stará o očistu tela a súčasne prečisťuje aj cesty, po ktorých prechádzajú energie.
prináša informácie pochádzajúce zo záznamov Akáše, to všetko na základe éterického plánu, vďaka ktorému sa dá identifikovať príčina nerovnováhy a potom aj odstrániť. Fenakid aktivuje liečivé procesy na všetkých úrovniach od éterického tela až po fyzické. V prípade potreby dokáže uviesť do rovnováhy éterický plán ako nutný predpoklad fyzického uzdravenia. Fenakid dokáže zosilňovať energiu iných liečivých kameňov. Shiva Lingam. Čierna Shiva Lingam je dostupná v najvyššej kvalite. Je to kryokremeň, meteorit, ktorý spadol do indickej rieky Narmáda a ťažiť a brúsiť do týchto tvarov ho môžu len veľmi vážené a ctené rody. Leští sa najčastejšie do tvaru slz boha Shivu, podľa ktorého majú aj názov, ale sú dostupné aj v tvare vajíčka, gule alebo masážnych tyčiniek. Zaujímavosťou je aj to, že tento kameň má vlastné magnetické pole. Keď sme priložili k väčšiemu kusu kameňa magnet, na niektorých miestach magnet priťahoval, inde zase odpudzoval. Neviem o žiadnom podobnom minerále. Bude to asi tým, že je mimozemského pôvodu. Donedávna bolo zakázané čierne šivy z Indie vyvážať, slúžili len na ochranu hinduistických chrámov. Je to výnimočne silný ochranný kameň od negatívnych energií, z našej skúsenosti ešte účinnejší než čierny turmalín. Tieto kamene tiež prebúdzajú a podporujú tok kundalíny energie, pozdvihujú sexuálne energetické centrum kundalíny, ktoré sa nachádza v každom z nás. Tiež podporujú kreativitu a inšpiráciu, pretože sakrálna čakra nie je len sexuálne centrum, ale aj centrum kreativity. Čo je ešte o Shive známe, že je veľmi silná podpora plodnosti u žien rovnako ako u mužov. Za približne 4 roky, čo ho India uvoľnila na export a my sme ich začali dovážať, máme medzi zákazníkmi niekoľko desiatok párov, kde dlhodobo nemohli počať dieťa a dnes sa tešia s potomkou. Tento kameň navyšuje pránické energie a vitalitu a obsahuje ženský aj mužský princíp. Pri umiestnení v krížovej oblasti lieči problémy reprodukčných orgánov, zmierňuje príznaky menopauzy a menštruačné krče. Keď sa stanete šťastnými majiteľmi tohto silného ochranného kameňa, prvé 2-3 dni ho častejšie držte v dlani, aby sa s vami kameň mohol spojiť. Potom, aj keď ho zabudnete niekedy doma, bude už pracovať pre vás. Na čo treba byť pripravený a je na to aj dostupná spätná väzba od zákazníkov, že sa to tak deje, je schopnosť kameňa odstrániť zo života ľudí, ktorí vám obližujú. Napríklad výpoveď v práci, sťahovanie susedov, odchod svokry z domácnosti a podobne. Shiva Lingam sa nemusí čistiť ani nabíjať, okolo 3 hodiny nad ránom sa spúšťa samočistenie kameňa, ale pokiaľ mu doprajete kúpeľ v energii mesačného splnu a rovnako pod tečúcou vodou, odmení sa vám silnou ochranou. Ku každej malej šive zadarmo pridáme klietku, z ktorej môžete kamienok kedykoľvek vybrať a pomojkať sa s ním. Zároveň ho ale môžete nosiť na krku. Nosiť ho môžete aj vo vrecku, väčšie kúsky sa umiestňujú do priestoru na prečisťovanie a ochranu bytu, domu, kancelárie, ordinácie alebo akýchkoľvek iných priestorov. Čierna šiva je veľmi dobrým pomocníkom pri rôznych terapiách, meditáciách, masážach a podobne. Verím, že s týmto vzácnym kamienkom budete spokojní a odporúčite ho aj svojim priateľom a známym. Pyramidálny žiarič energie z DNA špirálov. Obrovská sila DNA špirály v kombinácii s kryštálovou guľou harmonizuje okolie a nabíja energiou. V kombinácii so šungitovou guľou dokáže z tela vyťahovať negatívne energie, myšlienky, emócie. Ostatné druhy minerálov sa zatiaľ testujú. Majú obrovskú silu vesmiernej energie, nikto zatiaľ nič podobné nevyrobil. Na niektoré produkty, ako práve tento pyramidálny žiarič energie z DNA špirálov, je nutné vydržať v čakacej dobe, pretože je ho potrebné vyrobiť a je to iné ako objednať minerály a iné kamene, ktoré za krátku dobu prídu, aj keď sa minuli na sklade. Počkať sa však oplatí, lebo je to unikátna silná bomba v poli energetickej ochrany na súčasnom trhu. To je koniec, moji milovaní, a znovu pripomínam, že kontakty na tieto výrobky nájdete v popise videa. S láskou v srdci, váš Kasudarion.